svoju veľkú trásku. Dávaj svoji založlosku, už koláča malkového, či koníka vedového. Svätý Mikulás, veľa dobrý dalo vás. No krásne. Aj pred oknom, za oknom zaspievaš? No, pred oknom. Za oknom stojí Mikulás. Povedz mi, Mikulás, čo to v leci máš? A ja mám to v leci, samé dobré veci. Cukliky, lízatka,